Niekde som raz počula, umenie neopakuje viditeľné, ale viditeľným robí. Tanec sa stal môjim životom. Nikdy som to neplánovala. Proste to prišlo samé. Toto umenie patrí medzi najstarší na Zemi. A ja v každej bunke svojho tela cítim potrebu vyjadrovať sa ním. Čo ma na ňom fascinuje najviac je, že bez slov dokážem osloviť diváka a vyvolať v ňom rôzne pocity a emócie. Keby som ho nemilovala celou svojou dušou, nezotrvala by som pri tomto povolaní veľmi dlho. Tanec je vznešené umenie, plné elegancie, ktoré si však zároveň vyžaduje fyzickú kondíciu športovca. Zdravé telo a vyrovnanú psychiku, rovnako ako roky pevnej vôle, ctižiadosti a vytrvalosti. Moje telo niekedy potrebuje mesiace dlhých a náročných skúšok, kým si osvojí nové pohyby. Kým sa stanú prirodzené a plynulé, ako keby to tak bolo vždy. Niekedy sa zamýšľam, prečo ľudia navštevujú divadlo. Prídu si sem oddychnúť? Alebo sa chcú nechať uniesť do neexistujúceho sveta? Hodnotia a kritizujú predstavenie, ktoré práve sledujú? A ja sa pýtam, či vidia mesiace mojej driny, môj pot, slzy, bolesť a neistotu. Mojím cieľom je nič z toho im neukázať. Boli by zhovievavejší, keby vedeli, čo všetko sa naozaj odohráva v zákulisí môjho života? Pod svetlami reflektorov sa pre mňa hľadisko stáva len jednou veľkou čiernou dierou, kde tisícky očí pohlcujú každý detail. Zvýšený adrenalín veľakrát spôsobuje, že počujem a vnímam len toľko svojho srdca. Keď sa začína predstavenie a zdvíha sa opona, už nie je čas na otázky a neistotu. Ostáva mi už len splínuť s hudbou a stať sa postavou, ktorú stvárňujem. Niekedy rozmýšľam, aké mám pri svojom povolaní šťastie. Veď kde inde sa vám po ťažko odretej práci odvďačia potleskom.